bonita, ho dato coca per la voce in coca a postare e la smari potrappo un po' che esce. Priatelia, je fakt, že okrem slovenského pohára sa tu bude aj majstrovské kolo alebo sa jazdí majstrovské kolo českého sprinterského šampionátu Automoto Sprint ČR. A toto kolo sa tiež započítava do šampionátu Slovenskej motocyklovej federácie. Doplnkom bude pomalý, ale veľmi pomalý sa rozbiehajúci zraz jedinečných tuningových aut. Najkrajšie upravené auta v rámci slovenského seriálu Car Fans Cup 2017, kde sa spoločne so zrazom amerických turbo a Audi S, respektive RS6 z profiteringu. Ale teda, samozrejme Audi presne to, čo od neho očakávame, ale Škodovka musíte uznať, že vôbec nebola márna.
Skoda 120 1,4 turbo a Audi S, respektive RS6 z profitoolingu. Skoda 1,4 turbo. Bez nich to je veľmi. Nepoznáme bez nich špecifikáciu motora. Tu tvrdí, že ten motor slabý je 1,4 stúdo. Ale neviem, či je to. Či je to OHV alebo 16 druhov HC. To sme sa nedozvedeli. Podľa toho, ako to ide a že to ešte stále ide. Markantný rozdiel, ale mám pocit, že Peter aj tu pojazdu do slovy pustil, keď sa len odviezol. Takže teraz tu červenú štrbu práve dráhe Fiat Seicento. Silvester Kočala, Fiat Seicento, 1.4 údajne, samozrejme turbo 300 kW, čemekoľvek na vedráhe, skoda 120. Bela. A ty čo tu? Takže aby ste vedeli, Přemek Kolek, Škode 120, preto sa ste vedeli, že? Přemek Kolek na vedráhe.